Najväčšiu prednosť Slovenska považujem to, že, a to podľa mňa si môžu predovšetkým politici blahoželať, je mierna povaha ľudí, ktorí žijú na Slovensku z hľadiska sociálnej výdrže. Teraz hovorím o sociálnej výdrži, teraz nehovorím o iných politických názoroch alebo o hneve, ktorý môže prísť kvôli nejakej kauze alebo kauzám. Mne nechceli veriť kolegovia premiéri a premiérky, keď som chodil na Európsku radu, že na Slovensku je bežný dôchodok 280 eur. Nechceli mi veriť, že vo firme človek zarába 450 eur. Povedali mi, že to je nemožné z takého niečoho vyžiť. No práve taká nejaká schopnosť ľudí žiť z nízkych príjmov, postarať sa o svoje rodiny, aj za cenu, že títo ľudia robia často v 2-3 zamestnaniach. Toto je podľa mňa prednosť Slovenska a myslím si, že sme podstatne životaschopnejší, ako sú Francúzi, Španieli, Portugálci. Nechcem porovnávať s inými krajinami, ale máme taký ako keby nejaký náskok pred nimi. Kedy takáto situácia padla Španielom, že majú žiť z 300 alebo 400 eur, tak asi zapália krajinu. Ale naši ľudia žijú a idú ďalej. Toto je naša prednosť a preto aj ak prídu ťažké časy, tak podstatne jednoduchšie tieto ťažké časy prežijú krajiny ako je Slovensko.